Poučný príbeh. Od detí sa máme čo učiť. Dievčatko pripravovalo darček. Balilo škatuľu do veľmi drahého zlatého papiera. Použilo ho neprimerane veľa a k tomu pridalo množstvo všelijakých ozdôb a farebnej stužky. Čo to robíš? Vyčítal jej príkro otec. Toľko papiera vyjde na zmar. Vieš, koľko to stojí? Dievčatko si škatuľu pritlačilo k srdcu a so slzami v očiach sa stiahlo do kúta. Na druhý deň pricúpkalo k otcovi ako vtáčatko a podalo mu škatuľu v zlatom papieri ako dar. To je pre teba, ocko, zašepkala. Otec znežnel. Bol asi pritvrdý. Veď to bol darček preňho. Pomaly rozviazal stužku, trpezlivo rozbaľoval zlatý papier a pomaličky otvoril škatuľu. Je prázdna. Nepríjemné prekvapenie roznietilo jeho výbušnosť. To si premárnila všetok papiera z tužky, aby si zabalila prázdnu škatuľu? Dievčatku znova slzy zaplavili očká. Ale ocko, škatula nie je prázdna. Vložila som do nej 1 000 000 boštekov. Preto má dnes istý človek na pracovnom stole v kancelárii škatuľu od topánok. Veď je prázdna, čudujú sa všetci. Nie je prázdna. Je plná lásky môjho dievčatka, povie za každým. Otec si uvedomil skutočnú hodnotu daru, pochopiac, že láska je najcennejším darom zo všetkých. Najväčšie dary neprichádzajú v drahých obaloch, ale sú plné lásky a nezištnosti. Dúfame, že vás tento príbeh inšpiroval. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé videá. S pozdravom, Dejiny sveta v skratke.